Ahojte, vítajte pri ďalšom futbalovom dieli Football is Back. A tentokrát sa zameráme na takú zaujímavú vlastnosť alebo na takú zaujímavú vec, a to je, keby si bol profesionálnym hráčom v Premier League, s kým by si menil v zápase dresy. Takže ja som si napísal svoj zoznam hráčov, s ktorým by som si menil dresy, keby som hral za nejaký profesionálny klub Premier League. A za Southampton by som si vymenil dres s Adamom Lallanom. Keby sme hrali proti Wolverhampton, tak He Chang Kwang by bol výborný dres, ktorý by som menil. A zápas Everton, James Garner, je to bývalý hráč Manchester United, tak s ním by som si rád vymenil dres. A West Ham United, tam mám dve mená, s kým by som si rád menil dres, a to by bol, že Souček a Coufal. Brentford, tam by som si s Brianom Bemom menil dres. A Tottenham, tam sú dve mená silné, s ktorým by som si rád vymenil dres a mal by som ich v zbierke, to by bol Heung-min Son a Dejan Kulusevski. Ak nastúpim proti Ipswich Town, tak Liam Delap by bol výborný dres v mojej zbierke. Proti Leicesteru, keby som nastúpil, tak by to bol Jamie Vardy. Crystal Palace Eze, Newcastle Isak a Heco alias Martin Dubravka. S týmito chlapcami by som si rád vymenil dres. Manchester United. Tu by som si menil skoro celou 11, ale keďže nemôžem si toľko dresov vymeniť a povedal by som, že hráme domáci a vonkajší zápas, tak asi len dva dresy, ale ja som si napísal 3 mená a je to určite Rasmus Højlund, Alejandro Garnacho a Kobe Mainu. Brighton zápas, menil by som si určite s Danym Welbeckom. A Fulham, tam by som hral Jimenez, Bournemouth by som si určite menil s Marcusom Tavernierom a s Justinom Kluivertom, Aston Villa asi len Lucas Digne, Manchester City, tam by som si rád vymenil dres s Kevinom De Bruynem, Nottingham Forest jednoznačne Chris Wood, Arsenal táto sezóna má vynikajúcich hráčov, ale asi by som si menil dres s Bukayom Sakom, Chelsea Cole Palmer, to je jednoznačné, a Liverpool FC, tam by som si menil dres s Dominikom Soboslajom alebo Trent Alexander-Arnold. A teraz veľmi dôležitá vec, napíšte do komentárov alebo mi napíšte do správ, s kým by ste si najradšej vymenili dres. V ďalšom dieli to bude španielská La Liga a potom v ďalšom dieli to bude talianská séria A, až sa dostaneme do 4. dielu, kde to bude národné dresy. A bude ma zaujímať, s kým by ste si menili dres. Túto otázku som položil aj na mojom Instagrame. Mal som tam rôzne odpovede, bol tam Virgil van Dijk a okrem neho tam bol ešte, ak sa nemýlim, bol tam určite Haaland a iný Grealish, Haaland, niekto s takýmito hráčmi by si radi moji kamoši na Instagrame menili dresy. Ja by som teda menil dresy s týmito hráčmi, ktorých som spomenul. A samozrejme, prečo točím to video je, že tým, že som spomenul tých hráčov, veľa týchto dresov, tých hráčov, ktorých som spomenul aj v zbierke mám. Takže ďalšie videá po týchto vymieňačkách, ako sa hovorí, futbalových, a bude, že vám niektoré dresy predstavím zo zbierky, veľa mi ich pribudlo a samozrejme vrátim sa naspäť aj k dresom Československa, lebo však samozrejme dozvedel som sa ďalšie zaujímavé informácie. Veľmi dôležité pre vás je, napíšte mi do komentárov, s kým by ste si menili dres a už sa môžete pripravať aj na španielsku La Ligu a taliansku sériu A a tam si nachystajte tiež mená, bude ma veľmi zaujímať, s kým by ste si menili dres, keby ste boli profesionálnym hráčom. Ďakujem za sledovanie týchto videí, teším sa, som rád, že vás bavia a vidíme sa čo chvíľu v ďalšom videu. Ahojte.